Ahoj a vitaj. Ak hľadáš jednoduchý spôsob, ako nainštalovať tlačidlo WhatsApp, ktoré presmeruje tvojich návštevníkov z tvojej webovej stránky na tvoj účet WhatsApp, potvrdzujem, že si na správnom mieste. Vďaka tomuto bezplatnému generátoru widgetov môžeš za pár minút nainštalovať personalizované tlačidlo WhatsApp pre svojich návštevníkov. Na začiatok nie je nič jednoduchšie. Otvor odkaz, ktorý som ti pridal do popisu tohto videa, vyber WhatsApp, vlož svoje telefónne číslo s medzinárodnou predvoľbou a prispôsob si svoj widget podľa svojich predstav a potrieb. Úplne voliteľne sa môžete rozhodnúť upraviť a prispôsobiť svoj widget zmenou napríklad jeho tvaru, pridaním prípadných animácií, uvítacej správy a mnohých ďalších možností dostupných v editore. Ako náhle ste pripravení, stačí kliknúť na uložiť a generovať a script kód bude k dispozícii na inštaláciu na vašej webovej stránke. Po skopírovaní skriptovacieho kódu ho stačí nainštalovať na vašom webe. Ak používate WordPress, napríklad, môžete jednoducho stiahnuť plugin Callbell, dostupný v knižnici pluginov WordPress, a vložiť do neho skript. Keď tak urobíte, tlačidlo WhatsApp, ktoré ste vytvorili, sa automaticky objaví na vašej webovej stránke. Pamätaj, že vďaka tomuto úplne bezplatnému nástroju v prípade potreby použitím presne toho istého postupu môžeš pripojiť množstvo rôznych kanálov v závislosti od tvojich potrieb a požiadaviek. Ak tvoja firma denne pracuje s WhatsApp a inými aplikáciami na okamžité správy, vrelo ti odporúčam pozrieť si Callbell. Callbell je CRM navrhnutý pre firmy, ktorý umožňuje centralizáciu viacerých kanálov pre okamžitú správu, medzi ktorými sú WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger a Telegram. Vďaka jeho funkciám získate jednotnú schránku, ktorú môžete zdieľať s rôznymi spolupracovníkmi a s rôznymi úrovňami prístupu. Z časti analytického reportingu, ktorá vám umožní udržať kontrolu nad prebiehajúcimi konverzáciami, a z celej série nástrojov, ktoré vám umožňa automatizovať správu týchto aplikácií prostredníctvom chatbotov a iných integrácií. Dúfam, že toto video pre vás bolo užitočné a uvidíme sa na budúce. Pozdravujem vás